Vitajte pri obrazovkách, na rade sú najnovšie správy. Prezident Alexander Vučić sa prihovoril na výročnej konferencii Americko-izraelského výboru pre verejné záležitosti, na ktorej počiarkol, že Srbia a Židia vždy mali dobré vzťahy a spoločne zdieľali osud v Jasenovci počas druhej svetovej vojny a ustašovského režimu v nezávislom chorvátskom štáte. Pripomenul, že ešte v roku 1917 juhoslovanský predstaviteľ vo Washingtone Milenko Vesnič podporil ideu o formovaní židovského štátu, a to pod dnešným menom Izrael, a ohlásil otváranie kancelárie hospodárskej komory Srbska v Jeruzaleme. V pokračovaní návštevy Spojených štátov amerických má Vučić na pláne aj rozhovory s americkým štátnym tajomníkom Mikeom Pompeom, aj s poradcom pre národnú bezpečnosť v Bielom dome Robertom O'Brienom a republikánskym senátorom Tedom Cruzom. V Srbsku nie je nikto nakazený koronavírusom, vyhlásilo ministerstvo zdravotníctva. Do dnešného dňa bolo v Národnom referentnom laboratóriu Inštitútu Torlak testovaných 45 ľudí, u ktorých bolo možné podozrenie na nakazenie vírusom, lebo sa vrátili zo zahraničia z oblasti, kde sa koronavírus objavil. Výsledky však u všetkých testovaných boli negatívne. Mesto Nový Sad a Národná služba pre zamestnávanie v stredu 4. marca usporiadajú 30. veľtrh zamestnávania. Prebiehať bude v master stredisku Novosadského veľtrhu, a to v čase od 10. do 15. hodiny. Účasť na ňom potvrdilo okolo 60 hospodárov, ktorí prihlásili vyše 1000 voľných pracovných miest, a to napríklad v oblasti elektrotechnickej, komerčnej, stavebníckej, strojníckej, zdravotníckej, textilnej, pohostinskej a ďalších. Na tohtoročnej známej hudobnej súťaži Eurovízia bude Srbsko predstavovať skupina Hurikán s piesňou Hasta Vista. Eurovízia bude tohto roku prebiehať v dňoch 12. až 16. mája v holandskom Rotterdame. Príslušníci ministerstva vnútra Srbska zadržali smerom do Maďarska na hraničnom priechode Chorgoš 41-ročného MK z Novej Pazovy, ktorý prevážal 3,16 kg neznámej bielej látky. Predpokladá sa, že ide o heroín. Obvinený bude z trestného činu nezákonnej výroby a predaja omamných látok. Polícia na hranici kontrolovala jeho auto značky Renault a v skrytých priestoroch našli 6 balíkov spomínanej látky. Podozrivý je v cele predbežného zadržania na 48 hodín a odtiaľ bude predvedený na vyšší verejný súd v Subotici. Národná služba zamestnávania vypísala 12 verejných výziev na ročné programy zamestnávania, angažovania a prekvalifikácie. Výzvy sú zamerané na účasť na financovaní programov odbornej prípravy na žiadosť zamestnávateľia, refundáciu nákladov na podporu osôb so zdravotným postihnutím, ktoré sú zamestnané za osobitných podmienok, realizáciu programu stážistov pre nezamestnaných so stredným stupňom kvalifikácie, ako aj na účasť vo financovaní vzdelávacích programov pre potreby zamestnaných v tomto roku. Všetky bližšie informácie, ako aj termíny ukončenia viacerých výziev, nájdete na internetovej stránke Národnej služby zamestnávania. Posledný februárový piatok podvečer sa divadelná sála naplnila divákmi a poslucháčmi, ktorí prišli na slávnostné živé verejné nahrávanie rozhlasovej relácie Kultúrna dimenzia. Išlo o jubilejné 2000. vysielanie, ktoré pre rádio Stará Pazova pravidelne každý piatok už dlhé roky pripravuje redaktorka Andelka Mali. Vo vyše hodinovom programe, ktorý sa vysielal naživo, sa redaktorka porozprávala s viacerými hostiami, a to s pokrajinskou sekretárkou pre kultúru, informovanie a styk s náboženskými spolkami Draganou Miloševičovou, predsedom Zhromaždenia obce Stará Pazova Goranom Jovičom, riaditeľom RTV Stará Pazova Milošom Lazičom, riaditeľkou knižnice Draganou Milašovou, tajomníkom Združenia novinárov Srbska Ninom Brajovičom a tajomníkom Zväzu ochotníkov obce Stará Pazova Petrom Neranžičom. O hudobný program sa postaral kontrabasista Ľubinko Lazič, klaviristi Ivana Todorovičová a Dimitrie Jovanovič, huslistka Anna Zoričová či speváčka Jaroslava Vršková Opavská. Témami rozhovorov bolo zhodnotenie tejto dlhoročnej rozhlasovej relácie, financovanie médií a kultúry, súčasný stav rozhlasových relácií. Prítomní si pospomínali a tiež aj chválili veľkú snahu a pracovitosť redaktorky Andelky Mali.
Vo Vojke sa v sobotu už po 13. krát konal rokový večer s názvom Nekad i Sad. Pred plným publikom v klube Domu kultúry vystúpilo 9 skupín rôznych generácií. Stretli sa tu hudobníci, ktorí hrali už koncom 60. rokov, aj tí, ktorí vystupovali na gitariádach v 70. a 80. rokoch a zahrali si aj skupiny, ktoré sú produktívne v posledných rokoch. V klube bolo počuť viacero hudobných žánrov. Všetky skupiny mali spoločné to, že ich tvorili Vojčania s hostujúcimi hudobníkmi zo Starej Pazovy a Golubiniec. Na humanitárnom programe Staropazovského združenia Objatie srdcom Nikola Vulinovič sa včera večer v divadle plnom publika z predaných vstúpeniek a dobrovoľných príspevkov vyzbieralo 163 000 dinárov a 330 eur. Prostriedky budú využité na pomoc pri liečení detí, ktoré trpia rakovinou. Iniciátorkou programu bola Liliana Vulinovičová a vyjadrila veľkú vďaku všetkým, ktorí reagovali na túto humanitárnu akciu. V rámci programu vystúpili herec Dragan Marinkovič Maca a členovia kabaretu Tri Soma. Najbližšia humanitárna akcia tohto združenia je naplánovaná na 28. marec. Premiérou predstavenia Čiesme mi deti, ktoré predviedlo ochotnícke divadlo Pepo Krsto v Surduku, sa včera večer skončilo trojdenné podujatie Festival ochotníckeho divadla Dní herectva. Pod spomínané predstavenie sa scenaristicky a režijne podpísal Dušan Radojčič. Aj v prvý večer v piatok sa divákom predstavili herci z rovnakého divadla, ale bola to najmladšia skupina s detským predstavením Moderná bájka. V sobotu bola na programe skupina Šmizle z banátskeho Karaďordeva a básnici a hudobníci z Vojky. Včera na zatváraní festivalu bol medzi prítomnými aj herec Vojin Četkovič a predseda obce Stará Pazova Ďorde Radinovič. Dávame vám do pozornosti predajnú výstavu, ktorá sa bude konať pri príležitosti blížiaceho sa Dňa žien, a to v dňoch od 6. do 8. marca na Starej Hurbanovej fare v Starej Pazove v čase od 10. do 19. hodiny. Na výstave bude 12 výstavovateliek aj zo Združenia staropazovských žien, ale aj jednotlivkyne, a ponúkať budú rôzne výrobky súčasných remesiel, ale tiež aj pralinky a koláče. Volejbalistkám jednoty zo Starej Pazovy sa tentoraz nepodarilo získať pohár Srbska. Včera večer v UBE po 5 odohraných setoch nakoniec prehrali s domácimi hráčkami. Volejbalistky z UBE hrali presvedčivo a zaslúžene získali titul víťaziek. Basketbalisti Dunaja zo Starých Bánoviec včera večer na svojom teréne vyhrali nad Kolubarčanmi z Lazarevca, a to zo skóre 68-61. Dunajčanov čakajú ešte 2 zápasy do konca a obidva odohrajú mimo domova ako hostia. Zajtra oblačno, bez slnečných lúčov a popoludní dokonca možný krátkotrvajúci dážď. Denné teploty od 11 po maximálnych 17 stupňov. Silnejší vietor sa popoludní výrazne utíši a celý deň bude fúkať prevažne z juhu. V kalendári sme otočili stránku na marec. Dnes má meniny Amália a Mia a zajtra Bohumil, tak blahoželáme. Milí deváci, na dnes je to z našej strany všetko a dovidenia zajtra.